Čo? Dobre, takže vítame vás u nášho prvého videa. More? Ty už točíš? No, Ešte ne. no však to je jedno. No ja len ono, že takto tu, že budem akože zaznamenávať, chápeš? Ja nebudem natáčať akože celé video, ale budem natáčať iba potom to zostriham, že potom si pozriem každé jedno video, čo budeme natáčať. Poté vás už ja začnem natáčanie. Mhm. Takže zdravím vás ľudkovia, to je Pentasky USVK a toto je prvé video. Som tu takisto aj s Filipom. No, čaute. A nečudujte sa, keď mi on bude hovoriť samú. To je moje známe meno. Áno, presne tak. Trošku mi to seká. Ten korky. A ty sa zneším grafiku. Ja mám 60 fps, 63 sa mi drží úplne v pohode. Ešte, Bobe? No. Keď už by som mal začínať džunglu a ja som si nahodil grafiku, No. tak. No už to ide. Pohoda, ťahám sa. Že THX. Ja si ešte prenastavím, aby ma zase nekritizovali za to, že používam onen. Že klikám myškou na one. Tak si to Hej, Zasekáva sa mi myš, to je zlé. to je zlé. A tak ako tentokrát ťa ospravedlnia. Potom si to nastaví, že už bude OK. To bolo dobré minuté. Že pustím kvečko jak Luxa v minulej hre na... Ono. Ale tá Luxa to vedela, nechaj. Áno, však jasné. Ten Rengar čaká už len v tej tráve, ako na mňa môže skočiť. Ale Rengarovia hrádi skáču, to si nevšíma. Henina, ste si všimol, že má double mid? Syndra a Z, wow. Oni vedia. Aha, pozeraj na ten kill. Teraz sa musím nad ako na lifestylovať, takže, ale nemám smite. Jak mám hrať, keď nemám smite? Marcel Birdie, son and baby. To je super, všetci sa na mojej line pozabíjali, len ja som živý. A to si ešte dal kill ako support, why not? Hej, ešte First Blood, to bolo úplne že best. Dostanem executed? Nedostanem. Idú silný. Ty si to dal. Som level 3. A ja. To je pekné. Koľko máš miliónov? Počkaj. 8, ja mám 6. Ty máš 7. Už mi matka klope. Na stenu, že už mám končiť. Hehehe. Nechcel by som. Tak, vieš, ja to nemám také limity. To je strašné, že ja nemám limity. A to sa ešte aj snažím, že sa učím do obedu, keď ty si na plavárni, hej, tak ja sa učím, že by som mohol potom byť dlhšie na počítači. Jej skončí film. A ti o 9:00 začne klopať, že máš končiť. Áno. Mňa nenechá ani dohrať, chápeš? A oco to isté. Ale oco mi dal aspoň limit, že do 9:00, do 10:00 teda, keď som u ňoho. Redko sa mi resetuje. Ako to vieš? Nebodaj používaš? Nie, ti hovorím, fajtím s ním a furt odchádza, doplňuje si hapka. Aha, to som nevedel. Milujem junglenie za Fidla. To ide tak ľahko. Fiddle. Ja už som aj zabudol, že natáčame ináč. Hej, ja vôbec nie. Ja si to ani neuvedomujem, počúvaj. Som rodený talent na natáčanie. Áno, ty stále. Ináč aj ak sa bude volať náš kanál. To ešte stále nevieme, no a čo? Dojdeme na to raz. Nemám málo, musím ísť už. Ako ste na tom bote, trošku vám treba pomôcť? A trošku veľmi? Ako nám na bote? Asi trošku viac.
Ako keď ten Rengar sa teraz, keď ja tam nie som, tak sa furt drží tam a... Vzadu či vpredu? Nie, tak ako, Tak že... to potrebujem. Toto ne. Idem tam, aj keď mi to seká, neviem prečo. Vole. Ja mu To berem ešte tak fest vyšlo. veľký damage. Ne? Leona je že best. Hej, že už som medzi nepriateľmi. Nie, si ešte pri našej večičke poslednej. Ďaká Bohu. Bo som si znižoval grafiku a ako vždy sa mi to laglo, vieš. To sú mechaniky Vovka. Hej. Support je väčší level up. Áno, mami? No však dobrá, nemusíš mi kopať každé 2 minúty. Keď ešte mám 15 minút. Myslíš, že to stihneme? Pušujeme. Stlačame to tu všetko. Smola. Ja o 3 sekundy by som mal mať tu, no. Nechcem tam nabehnúť ako teraz. On pôjde isto do kríku. Zdávam to. Na 80-ke celkom dobre to vidno, ako vám tie spely tam okolo toho, ne? No tak ja si to teraz neobzerám. Aha, tá mapa trochu vyčnieva. Nevyčnieva, teda není celá zahalená. To znelo čudne. Všetko, čo ty povieš, nečudne, vieš. Dobre som sa netrafil. Smola, no. Pamätáš si, keď som ešte prvýkrát natočil to lolko? Ježín. To bolo superové. Keď si nevedel ani staknúť kvečkom. To nevadí, nekritizuj za to. Je tak ľahko zavíjava, ty si to nevedel staknúť. Vzal ďalší môj kill? Čudno. Prečo toľko bereš kilov našej adekevine? Vysvetľuj. Ja neberem, však ja iba udieram a ono to samo tak príde. Ono je to spontánne. Aha. Spontánne ako tvoj dubbing. Že? Áno, je to spontánne ako môj dubbing. No, tak to je v pohode. Dávaj, stilujem sa. A ja už Dobre. som si... Aj tak som nemal manu na kvečko. Možno už by som mohol mať aspoň dajaké skore, veď pozri na moje skore. Som na tom tak, jak Zed. Vieš o tom, že máš toľko isto miliónov ako ja? A to ty si support, to čo si za supporta? Support, čo má väčšiu farmu, jak AD Carry. VTFP. Však to sú iba 3 milióny. Počkaj, ja sa spidnem. Bežím na lineu. Ja si musím kúpiť manu. Ja veril by si, že už mám 2000-ky? Nie. Ten, ako sa volá? Korky má úplne, že best, keď má ten skin, tak keď vypalí raketu, tak to úplne jak raketa, no tento ohňostroj znie. Hej, to je epické úplne. Hej, že sa všimol, že majú AFK Xina? Oni majú Xina? Dobre, ne? Milujem, keď je proti mne AFK hráč. Tak nič. Rengar. Ach no. Pozri teraz, jak vyzerá. Nemôžem, dávam si búčko, serem ti na hlavu. Dobre. Si zapamätám. Hej, že ja. Už mám ultimátku. Ja už som ju mal, už som level 7. Keby som mal manu, tak by som toho Rengara teraz mastil. Tak tam bežím. Mám pripravený aj smite, takže ho spomalím jak svinia. Potom ho vystraším jak svinia a ty skapeš. Tu je. OK, ak tam stihnem behnúť, Čo si mám kúpiť? je mi to jedno. Vylepím si toto a kúpim si boty. Keď berieš všetky killy nášmu ADKvičku a aj farmu, tak ti radím, rob všetko preto, aby si aspoň dačo robil. Však on už má väčšiu farmu než ja. No, vďaka Bohu. O 1 milióna. Tá stolička je dobrá. Tiež som sa ťa zabudol spýtať na tvoje pocity z novej stoličky.
Tak ako, keď si sadnem, hej, ona je taká dobrá, že hráčska skoro, vieš? No, Ale ako nevyzerá ako hráčka, lebo je modrá, ale tak ako keď si zoberieš, je to podobný štýl, len není kožená. a to hračské sú kožené. No, hračské sú kožené a čo majú za hlavou vzduch na vetranie, dobre, to je bez hláška, to si zapíš, hej, vzduch na vetranie, niekde si to zapíš, že bez hlášky. OK, skúsim to. A zapíš si prvé video Leona. Ahoj, Syndra. Syndra. Au. Syndra dáva damage. Možno, že Z nedáva. Veď má iba 120 AD, nemôže dávať damage. To bolo jaký kus. Si super. To je jedno, on mi to aj tak kusol, ja som tam dal lutinu. To trvá strašne dlho toto. To bolo nepekné. A samo dáva konečne kill. Celý. Teraz už vidím tie hejty, že ty klikáš, keď sa chceš vyliečiť, tak klikáš na fotíky myškou. Hehehe. To je od nich také hnusné. Hlavne keď som ti to ja nadával vtedy. To je jedno. Ale bolo to best, keď Ty si tiež nastavil minúty a sekundy, ako na lolku, cooldowny? Mal som to nastavené, ale zrušilo sa mi to, neviem prečo. Všetko, čo si nastavoval? Hej, úplne všetko, čo som mal nastavené, sa mi zrušilo. Mne nie. Už je tu Rengar. Ty vole. Pozri, jak vidí ten Rengar. No zabij ho. Nezabil si ho, takže nevidí. Môj lifestyle. Klameš. Že best by bolo, keby som mal potiky a ešte idem tak za na susa a pozri na môj lifestyle, pozri, jak sa rýchlo healujem. Hejže. Ja len dúfam, že mi to bude fungovať, keď som si zase nastavil nižšiu grafiku, lebo mi to Zasa mi to kusol. To je ten hnusný. Strašne hnusný človek. Mám lag. To tak, keď si nastavím o niečo nižšiu grafiku a hneď sa mi to lagne na 500 hodín. Ty si stále prestavuješ to tu, grafiku? Hej, potrebujem nižšiu grafiku, lebo furt mi to seká jak svinia. Ja mám 28 FPS, keď som na bejske. To je jedno. Ja keď sa tak približne pohybujem, tak mám nejakých 40 možno. A dosť to seká. Sa mi to nepáči. To bude tým, že voláme. Asi. Musíme si stiahnuť TeamSpeak. Možno cez tento pôjde lepšie. A čo to vlastne robí? Že aj všetci, že Minecraft, TeamSpeak a neviem, aké čo to. Však to je niečo jak Skype, lenže je to niečo iné ako Skype. Ale môžeš cez to volať? Áno. Tak si to stiahneme. A to sa normálne stiahnuješ cez internet, alebo je to normálne keď máš Steam? Internet, normálne zapneš a máš. Pozri, ak mu ja berem života. Hlúpak. Pozri, však ja ho ešte zabijem. Idem po ňom. Aspoň, že to nemá ten draven, lebo ja už by som sa zabil na mieste. Ja som tam použil až jedno Včko. A Ečko, hej, ja som ho silentou. Máš dobre skore. Bum, on nedáva žiaden damage, počúvaj. Že ho to baví. Nechaj mi toho miniona, musím sa na ňom lifestylnúť, vy ste zlí. Sorry, ja som nevedel, že útočím. Dobre, poď to pušnúť. Aspoň trošku. Wow. Rozbijame ho. Nie, zasekáva sa mi myš. A mňa asi dajú. Nie, myš, prosím.
Myš blbá, halo. Práve teraz sa mi musela zaseknúť, čo? Dobre. No čo, už konečne budem aspoň dávať damage. Pozri, čo som kúpil. Ty budeš môcť. Však som mŕtvý. No tak môžeš pozrieť, čo som kúpil. Zbytočnú dlhú húľ. Hej. Aj taká zbytočná, že mi dáva veľa AP. Ja viem. 80? Koľko to dáva? 80. Wow. A čo skladáš, rabadon alebo hodinky? Hodinky. Hodinky na Fido a to je základ. Mhm. Ale Som ma bol tak viac trápuje, že som jungler, ktorý má 0 asistov. A má o jedno vyššiu farmu jak support. Keď chceš, tak ja ti môžem spraviť ono. Na video ti môžem spraviť miniatúru. Nahliadok? Čo? Nahliadok? Na čo? A nič, nevieš. Nerozumieš. Miniatúru by som ti mohol spraviť, keby Ale si... to som myslel. Nahliadok je obrazok. Aha. Nahliadok. Hľadiak. Nie. Slovenčina je svinia. Draven, dáš to? Dobre. Otec za raka. Prosím. Nemôžem. Teraz ma tu práve skoro. Keď zabijeme Korkyho, môžeme dať raka, hej? Oh. Tak OK, tak to raka. Prečo som si myslel, že dvaka vystraší krestom? Neviem. Bam. To bola dosť rýchla ináč. Ja ti pomôžem dať toho oného. Dám mu silent. Poď. Ja tak si budem môcť zojsť po manu. Ja si aktivujem všetky tripotiony na manu, čo mám. Poď zabiť. Počkaj. Neviem ti na hlavu, počkaj. Idú. Ja mám o 4 sekundy lutinu. Nie, vystrašil som ju. Oha, ja nemám manu. Silentom som ju. OK, kašli na to, nevieme zabiť jednu Syndru. Ja ti to pomôžem dať. Už to nechaj. Koho to hraješ? Fidla. Toho mám aj predpripraveného, tak ti to rovno pošlem. Wow. Ja mám predpripravených veľa postav. No. Skoro AP. Postavy. Ale onu. Pánu toho vám na swap? Hej. Hej, XD. OK, už musím začať farmiť. Mal by si mi tu zatiaľ skillneme toho oného. To pôjde rýchlo, už mám AP. Dobre ste ho skillnili. Chod si ho Neboj sa, zobrať. Nadia. Asi sa budeš musieť flashnúť. Toho nedáš, vieš o tom. Oh. Fidu. Mám ti poslať teraz onú miniatúru, alebo nie? Bacha, Rengar. To bol trapas. Ten Rengar to dal. Neboj sa, aj keď ti to laguje teraz LOLko, tak na videu to tak vôbec nebude vyzerať. To dúfam. Vôbec uvidíš. Pretože dosť mi to laguje. Aj keď ti ukazuje na OBS-ku, že to laguje, ale potom keď otvoríš video a dáš ho na YouTube a sformatovať do HDčka, tak potom to bude dobre. Keď to nastavím na 60 fps, ne? Chceš bučko? Tak poď. Ja som dobrý jungler. Dám bučko supportovi na miesto. Klikaj na Dravena. Tak ja si ho radšej dám, hej? Čak ako ja ti pomôžem, on... Keď odíde, tak... OK, dal pokoj. Ale ja to Čakaj. nejdem defovať. Oho, nenechal to na On pokoji. ho chce, on ho tak veľmi chce.
Mohol si mi ju nechať práve s druhou. Ale dám ti tú vartku. Kde chceš ešte vartky? Je to tak jedno. Najlepší youtuber best forever je ten, ktorý kokte. Filip, No, strašne ste videli, ja vás reportujem, Ty vole, fakt pekný hit. toto... Dobre, vy. Stúni ho, zabij ho, kill, stúni ho. Kill. Joj, pane Bože, prečo také troly? Na čo to je dobré? Ja ti neviem. Tá Syndra. Je moja. Mám prehľad o času. Nedám mu heal, dobre, tak mu treba. Že nedám mu ten heal, ktorý som si zabudol vybrať. Ignite. Nie je to Ignite, ale to je Ignite. Man I wanted kill her. Ignite. Poviem si ľadové I srdce. ignited her and ulted. He is on. Hans Gutenberg. Ináč si všimol, že ten Z je panic, hej? Čo je čo? Z je panic. Má to v mene. Koksu? Aha! Ja som myslel, že Koksu som iba čítal. Ty vole, ten Fido je epický jungler. Milujem ho. Nemusíš milovať sám seba, predsa to nedáva zmysel. Dobre, Filip, No. pozeraj, jak ma zabije Syndra, hej? Počkej, niekto mi napísal. Teraz. Pozri, oni si ma vôbec nevšimajú. Idem k vežičke. Ale treba mi Skype. Kde si nájdem Skype? Ja neviem. Skype, tu mám. Od mi. Kedy pôjde server? 20 min. Musím nechať toto zapnutý počítač, vieš, akože by mohlo hrať na serveri, on mi tam postaví shop. Idem zabiť toho Rengára. Si istý, že ho zabiješ, hej? Ja stále. Idem. Dobre, ty. Myslíš, že keď uspím server... Ďalšia hláška, to si zapíš. Uspať server. No, že keď uspím počítač, tak server pôjde? Nemyslím si. Nikto nevidel tento profesionálny flash. Ty vole, jedno odrazenie a toho Rengara by som mal. To čo je ten Draven? Zabil Kokiho. Tak, pravdu. Prúraznosti magie. Bude mať prúraznosť magie. Sleduj, jak ma ten Z zabije, hej? A nejak tam dobehnem. 3-krát hádaj, koľko stál môj mikrofón. 2 €. Jak si vedel? Nie, fakt, teraz pravdu. Vážne? Neverím, klameš. Môj oco má sluchatka z Číny, chápeš? Lebo on si ich objednal ako... Prvýkrát chcel vyskúšať, že za koľko mu to príde a že jak to funguje. No tak kúpil sluchatka za 2 €. A mne dal tieto sluchatka. A oni sú to s mikrofónom. A ten mikrofón je úplne že veľký, úplne že suprový. Ale tie sluchatka stoja vážne iba za 2 €. Strašne z nich bolia uši. Tada? Ouch. Myslíš, že dám single tu? Tu, single? Single, nope. Tak, ide Z. Idem nižšie, lebo ma boli zadok.
OK, som úplne najnižšie, ako sa len dá. A furt sa môžem oprieť, to je dobré. Sám som si ju poskladal, stoličku. Uck. Čo? Si mŕtvý? Nie, chudáčik Z zase nemá svoj kill. Koko. Čo to znamená? Z ide AFK. Nejde AFK. Podľa mňa bude len tak stať na BSK. Hej. Však jasné, však kde by mal stať? A nie, on hrá! Vôbec nepočuť klikanie mojej myši, hej, že? OK, už prestanem klikať, radšej budem držať. Aj nepreskočí z toho ťuk, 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 ťuk. Pod do nich, Filip. Zasa som dal Ignite klikom myši. Nie, ja nechcem. Ani ja. Report. No. Teba mám reportnúť? Hej, To sa mi nechce. OK. Na to si až príliš dobrý. To mám brať ako urážku alebo pochvalu? Ani jedno, neber to nejako, nič si nepočul. Draven má 10-10. A mám väčšiu farmu jak Adikevi. Podaj mi nie, keďže mám 63. Ja sa pozriem, či mi to stále natáča. Perfekt. Ja som mám na druhej obrazovke, takže ja vidím, ako to aj vyzerá aj všetko. Wow. Dobre. Áno, je to dobré mať dve obrazovky. Celkom. Chcel som ešte tretiu, ale neviem, na čo by som ju využil. Tretiu obrazovku. Neviem, na čo by mi bolo, ale tak. Ja ti neviem, možno... neviem. Ešte toto chápem, že mám dve, že môžem pri Photoshope, keď niečo chcem obkresľovať, ale... Už potom neviem. Idem tam, ten Korky má málo života. Aspoň ho zabijem. Myslíš, že ho zabijem? Nie. Ale to nevadí. Dobre ty. Nice. Best support. Nie. GG. Sorry. A to asi nedám. Nevadí. Och. Tam je ten problém, že... Čo? Pušujem tu top s mojím kamarátom Panicom. Akože nepriatelia už by to mohli surrendernúť. Vedia, že to malo prehrať aj tak to dajú. Ja budem mať izbu v pivnici. Hej. Možno, že hej, ale to bude ešte riadne dlho trvať, lebo musíme všetky tie poličky presťahovať, stamať preč. Toto nebol dobrý nápad. Ešte keby si tú vežičku zničil. Ja som sledoval kill. Ty vole. A všimol si, že vlastne oni zmenili aj, pri novej mape zmenili aj túto onu? Či teraz v zimnom zmenili okolo tých spelov? Nie. Také je zamrazené. Aha, hej. Epické. My máme epickejšie. Ešte miniatúry sa dajú dať tam. Ja by som ešte aj s webkou natáčal, ale ja nebudem s webkou natáčať, lebo ja vyzerám idiotsky, vieš? A hlavne keď si umiem vlasy, tak v ten deň je to otrasné. Aj na druhý. Ja mám otrasne na webke. Keď chceš, ti dám webku a uvidíš. Nie však ako ja mám webku, ale teraz som ju požičala tatkovi, lebo on mi dal tie sluchatka naspäť, vieš? Ja vás sleduj, jak tam dojdem a nikoho nezabijem, hej? Zabiješ toho Rengara. Ty dobiješ ako. Mal si dojsť ináč, no tak. Keby si sa flashol a rýchlo na ňo dal one. To bol best. Aj tak je potom. Svinia Z. Nechal ma skápať a vyžral mu kill. Je mi to ľúto.
podstate ani nie. Všetci takí zlí. Neviem. Pretože si taký dobrý a ty si dokážeš dať killy sám. Áno, a potom príde Zed a použije jeden rejsek a zoberiem. A nechá ma hovreť. Hovreť. I have got to fed on Heruanes. A že Best je toto tu na tope, keď sa pozrieš tam vonku z toho oného. Hej, že to je epické úplne. Uí. A tam lieta aj dragon. Hej, v nejakej medzi prvou... Nie, jak to je? No najprv preletí tade, potom tade a potom už doletí na na jeho miesto. Dobre, ne? Hej. A ten Baron je tiež dobrý teraz. Kto? Baron, ako... S tými čapkami. On má ešte stále vianočnú čiapku? Hej, a jak inak? Ja som myslel, že už ako skončili Vianoce. Nevieš, aké majú sviatky Angličania alebo Američania, keď ono? Lebo keď akože mám na mobile tú hru Monster Legend, hej, alebo takto tu. Tak mi tam ukazuje, že najlepšie. Kde ste vy? Kde ste? Lami. Ja som... Tam sú všetci. Ani sa nepoviete. Wow. Ja sa ho nebojím. Však aj tak ma nezabije. Všetci sú ku mne zlí. Aha, tak oni sú tam dvaja? No nie. Ináč by som si nesťažoval, vieš. Ty si úžasný. Si to všimol, že už máme 3 stáky na drakovi. Áno, všimol som si to, lebo práve pozerám na svoju postavu a zrazu také z ruky mi chrlí oheň. To je ako by to bolo, keby sme mali 20 stagov. Koľko? 20. To sa nedá, maximum je 5. Vážne? Áno. Škoda. Ty to dáš. Aha, tak díky. To nevadí. Hlavne poď po killu. Ber si ho. To nevadí. Dobre. Aspoň ti dám heal. Počkaj, dám ti heal. Neviem čím, ale dobre. Wow. Ono keď to praskne, tak ti to dá heal. Nie. Tak nič. Aj tak to nepoužívam. Hovadina. Aj tak to mám po chvíľu. Pozeraj na moje healthy. Oh, best. Keby ja som sa tak healoval. Mám 68 miliónov, to je fajn. Koľko? 68. A to, že si support. Ja sa nepovažujem ako za supporta, ako chcem pomáhať, ale zasa. Ja sa schválne zabíjam, aby som nevyzeral, že keď mám veľa killov, že som akože, nie som support, vieš. Aha. Kto ti to uverí? Všetci, nikto mi nenapísal ešte, že KS. Ničme Mám. Teraz sleduj. Nabehni tu a znič. Pozeraj tu. Samo dáva poje. Nechoď tam. O čo ti Tada. išlo? Takto hrajú profesionáli. Vidíš to? No a čo keby si ma healoval? Support? A čím? Ja neviem, ty si support. Ty by si mal vedieť, čím máš heal. Supporti sú na nič. Ty vole. Si predstav, že už je 4:10. To už som mal končiť. A to Mám je mať jedno. popka, tak čo? Ne? Neviem, čo si hovoril, ale... Popka. A potom to afkni. Kedy mám tebe- avknúť? Dobre, poďme bavona, ak sa dostane. Och, pane Bože, ale ja nemám heal. Aha, už beží Rengar. Tak choď bak. Bacha, naháňa ťa Rengo. To hovorí. A čo mi už len spraví? Zabije ťa. To robia Rengarovia, vieš? Asi ťažko. Wow. Ty vole, ten Rengar je ale že dobrá lama.
A keď sa pozriem na jeho build, že nemá žiadnu hydru, No však to mne je jedno, ale ešte som si ho zabil, aj som sa flashol, aj všetko. Ale flashol som sa cez myšku. A vieš prečo? no. Ignite dávam cez, akože, Ignite dávam cez cez kurzor a tamto dávam cez myšku, vieš ako ne? A to preto, lebo ja mám prst stále položený na tom hornom a nie na tom dolnom. Na tom dolnom musím zohýbať prst a mňa to nervózni. Aha, tak ja sa idem vyhylovať, pretože som vôbec nerozumel, čo si povedal, ale okej. Dobre, to je jedno. Ignite dávam myško, ako týmto kurzorom a tamto dávam myškou. Flash. Lebo som lama. Poďme všetci. Poďme všetci, čo si... Poďme do toho. A nemám smite. Nemáš smite? Však máš 16 sekúnd cooldown. Čo? Však máš 16 sekúnd cooldown na ňom. 60. Aha. Skáde si mal 16 sekúnd? Ja keď som išiel prvýkrát za junglera, tak som mal Poď 16. bojovať na to. Poď bojovať na to. Aha, tam už je veľa ľudí. Pozeraj teraz, hej, pozeraj teraz, pozeraj. No, pozerám. Počúvajte dobre. Oh. Tada, my sme dobrí. Nechaj mi ju. Chcel som ju smajtnúť, ale no a čo? To by bolo epické, vieš. Hej. Moje podanie je všetko epické. Ešte tu dám Bartku. Ty počuj, jak som zatrúbil? No. OK, hýbaj. Počkaj, koľky ťa zbije? Nezabije ma, však on mi... Ja chceš nasilniť. Wow. To bolo hnusné. Od neho. Udral som do inej budovy. Ouch. Čo mám povedať ja, oni nám naháňajú. Ja sa na ňoho portnem tam, hej? Ideme na nich. Už si mal zase ultinu? No, ja mám To jaký máš na nej cooldown? 30 sekúnd. Čo? 36. Ale teraz už bohužiaľ nemám. Nejako to neprežijem, čo? To je jedno. Stále je horšie utekať, ako sa nechať zabiť, keď už vieš, že ťa zabijú. Najlepšie bolo, že oni išli barona bez nás. Počkaj, oni išli barona? Mhm. To sú debil. Jej, už mi normálne funguje klávesnica. Ó. Shrink, hej, wanted. Čo to znamená? Prepáč, oni chceli. Aha. A oni dali aj dragona ešte. No však ale dragon sa nám zaráta. 15% poškozenie, keď väža má budovu. Zůstat v čele. Bacha, nemáš až taký veľký damage. Spojenec byl zaprsky přicházejí. Pozri, jak sa ma ten Z bojí. Budou se muset dostat přeze ně. Sorry, som bol trošku, že AFK. Musel som mať vypnutú môj mikrofónu, pretože prišiel brat. A? A chvíľu ho bolo počuť. No však a čo? Pokazujú video. Jaj, ja som zabudla, že natáčame. To nejak vystrihnem. Dúfam. Musel by si to strihať v takom čudesnom programe. To mi sa volá. Je ako keď si kúpiš balík Adobe, tak je to pri tom. Tak tam máš Adobe strihač. No, niečo také.
OK. Vieš ty čo, ja to nechám tak. Preto si nikto nevšimne. Ne, však aj tak ono, ja to radšej nestriham, lebo vážne to je lepšie nahrať rovno takto tu. Hej. Ale Filip, No, keď budeme mať spoločný kanál. čo budeme mať čo? Keď budeme mať spoločný kanál. No. Koho videa budeme uploadovať? Slunce pokaždé. Áno, dohrajem. Však moc potrebujem dohrať. To si mi povedal To je jedno, nič, dobre. No, to je jedno. VTF. Vysvetľuj mi, skade oni nabrali toľko damage. To ti ja neviem povedať, asi fidením. Dať vodu. Ja budem Aby musieť ste skončiť, skončili chápeš? na bote. Dáte to bezo mňa? Nie. Ty si tu jediný, čo nás ťaha. Však mám iba 17 pomoci. Však veď hej, ale pozri, koľko máš kilov. Super. 6. A máš väčší damage ako Pantheon. To je jedno. Chápeš, on nedovolí mi dokončiť hru. Ty vole. Zalomnej krkom. Dobre, takže akože ono. Dobre, takže toto bolo naše video. Výhru sa dozviete v komentoch, hej? Ako nám Takže ja uploadnem moje video.